Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát som sa vám rozhodla natočiť podrobný návod na to, ako si lepiť správne myhalnice a kde najlepšie myhalničky zoženiete. Moje najobľúbenejšie sú práve tieto, objednávam ich pravidelne z AliExpressu, link na ne vám nechám dole v popise, akurát berte na vedomie prosím to, že môže sa stať, že link je už neaktívny, nakoľko sa tie linky stále obmieniajú. Môžete ich nájsť aj pod týmto názvom, ktorý práve vidíte na obrazovke a je tam naozaj množstvo tipov, takže stačí len hľadať a sledovať recenzie. Najbezpečnejší spôsob, ako myhalnice vybrať z obalu, je ten plast si takto prehnúť a celú myhalnicu naraz stiahnuť z tej plastovej časti, aby sa náhodou neroztrhla. Následne si myhalničku takto poohýbame, aby bola lepšie prispôsobiteľná oku. Následne si beriem pinzetu, s ktorou si myhalničku takto pekne prirovnám k oku, aby som videla, že či mi sedí. Ako môžete vidieť, táto je trošku dlhšia, takže budem si z nej musieť odstrihnúť. Vždy striháme iba z vonkajšej časti. Ďalší krok je vytočenie vlastných myhalníc, na to používam takéto klieštiky. Je to kvôli tomu, aby krajšie vlastne splynuli naše myhalnice s tými umelými. Ešte pred samotným lepením si nanesieme špirálu. Mojou obľúbenou je momentálne táto Lash Princess fialová od Essence. A dostávame sa k najdôležitejšej časti a to je lepidlo na myhalnice. Ja používam toto lepidielko IO, zoženiete ho buď na Krasotike alebo na absolutecosmetics.eu. Následne si niekam malé množstvo lepidielka vytlačím a na nanášanie lepidla používam takúto vec, ktorú zoženiete v nechtových obchodoch alebo na AliExpresse, takisto vám na to môžem dať link dole. A nanesieme ani nie veľa, ani nie málo množstva lepidla na ten pásik. Vždy použijeme trošičku viac na začiatok a na koniec myhalničky. Teraz je veľmi dôležité to lepidlo nechať aspoň 30 sekúnd zaschnúť, aby bolo viacej lepkavé a opäť ho môžeme takto pohýbať, aby sa nám jednoduchšie prispôsobilo k oku. Tak a teraz samotné lepenie. Teraz ma dúfam pochopíte. Ja osobne začínam vždy lepením stredu myhalnice do stredu viečka. Vždy lepíme myhalnicu čo najbližšie k vlastným myhalniciam, avšak nie úplne na ne. Teda vždy začínam najprv stredom, potom si prilepím jeden kraj a potom si prilepím aj druhý kraj. Sústredím sa naozaj na to, aby tá myhalnica bola čo najbližšie k mojim vlastným myhalniciam, avšak nie nalepená rovno na nich, pretože by vám to pri odstraňovaní mohlo poškodiť vaše myhalnice. Ďalšia vec, ktorá sa mi osvedčila je takto si stlačiť myhalnice dokopy a keďže je tá špirála ešte trošku mokrá, tak ona sa krásne prichytí na tie umelé myhalnice, krásne splynú dokopy a vyzerajú o mnoho prirodzenejšie. Tak a tu je na porovnanie oko s umelou myhalnicou a oko iba so špirálou. Naozaj to dodá oku veľmi krásny pohľad. Ja pevne dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vám bolo nápomocné, že na budúce už budete vedieť, ako sa správne lepia myhalnice. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ma podporiť lajkom, aby som vedela, že takýto typ videí sa vám páči a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom. Majte sa krásne, ahojte!